Chceme teraz vykonať pobožnosť krížovej cesty. Nech je vynagradením za naše hriechy a nech podľa Tvojej vôle pomôže dušiam očistci. Pane Ježišu, milostivo vyslíš naše prosby, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a Tvoje sveté vzkriesenie oslavujeme. Rozímaj, ako Pán Ježiš prvý raz padol pod krížom. Jeho telo bolo bičovaním rozodrané, hlava trním korunovaná, stratil veľmi mnoho krvi. Bol taký slabý, že sa sotva vliekol. Okrem toho na svojich pleciach niesol ťažké bremeno. Vojaci ním trhali, preto na svojej ceste niekoľkokrát padol. O milý môj Ježišu, nie je bremeno kríža, ale moje hriechy ti spôsobili toľké bolesti. Ach, pre zásluhy tvojho prvého pádu, chráň ma, aby som už nikdy nespáchal ťažký hriech. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Môj Ježiš milosrdenstvo, pod kríž Tvoj stane. Zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Evanjelista Lukáš hovorí: Šiel za ním veľký zástup ľudu aj žien, ktoré nad ním kvílili a nariekali. Ježiš sa k ním obrátil a povedal: Céry Jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Muž bolesti kráča na Kalváriu. Sleduje ho najmä skupina žien, nie celkom bezcitná. Plačú nad ním. Pán Ježiš im pripomína ich materskú zodpovednosť. Neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Ukáž mi, Pane, svoje cesty a pouč ma o svojich chodníkoch. Pane, daj, aby naši rodičia, najmä matky, zbožne vychovávali svoje deti,
a boli im prvými učiteľmi viery a svedkami Ježiša Krista. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami vočistých. Zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Bolo už okolo 12. hodiny a nastala tma po celej zemi až do 3. hodiny popoludní. Slnko sa zatmelo, chrámová opona sa roztrhla na poli a Ježiš zvolal mocným hlasom: Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Po tých slovách vydýchol. Do týchto 3 hodín na Kalvárii, do tohto Kristovho umierania, je vtesnaný najväčší bôľ všetkých vekov a zmysel dejín spásy. Kristus, Boží Syn, ma miluje a vydal seba samého za mňa. Kristus sa stal poslušným až na smrť na kríži. Pane, vzdávame úctu tvojmu krížu, velebíme a oslavujeme tvoje zmrtvých vstanie, lebo drevo kríža prinieslo radosť celému svetu. Jeden z vojakov mu prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. Boží Syn ma miluje a vydal seba samého za mňa. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami vočistých. Patríš svätý, nestrazacný, sladký nesieš, plod prekrásny, Jezu Krist. Máte s vami mám knoutit. Pouha. Já se s tím bavit nebudem. To už. Já už jsem nezaplavený. 13. zastavenie. Pana Ježiša znímajú z kríža. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a tvoje sveté spiesenie oslavujeme. Rozjímaj, ako po smrti Pana Ježiša dvaja jeho učeníci, Jozef a Nikodém, jeho mŕtve telo zňali z kríža a položili do náručia jeho bolestnej matky, ktorá ho nežne prijíma a tisne si ho k srdcu. O matka bolestná, pre tvoju lásku k svojmu synovi príjmi ma za svojho služobníka a prihovaraj sa za mňa. Ty môj spasiteľ, pretože si zomrel za mňa, dovoľ, aby som ťa miloval, lebo moja duša túži už len po tebe. Milujem ťa, drahý Ježišu, láska moja,
viac ako seba samého. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Bolestná Matka, chcem byť Tvojim synom na veky. Bolestivá Matka, ukrižovaný Spasiteľ, zmiluj sa nad nami.